Takže máme nakúpené, vybral som Jokel 30x30, hrubostenný, trúbka 3/4 colová alebo 25, polcolová 16. Na rezanie v dielni najradšej používam pásovú pílku od Parksideu. Pri jej používaní zaručene nič nepodpálite, na rozdiel od uhlovej brúsky. Je to asi najlacnejšia pásová píla, ktorú zoženete na trhu. Ako môžete vidieť, je to hrubostenný Jokel rozmerov 30x30. Pásovou pílou si zarovnáme oba konce tejto jokloviny. Keď si kúpite pás do tejto píly iný ako Parkside, tak celkom to aj reže. Keďže Jokel je 30x30 a my potrebujeme dostať ešte 5 cm hroty do zeme, budeme rezať trúbku 16 na dĺžku 8 cm. Odpílim si 5 rovnakých kusov dĺžky tých 8 cm. Aerifikácia sa robí až do hĺbky 20 cm, ale keďže pod trávnikom mám sieťku, preto som zvolil hĺbku iba 5 cm, aby som neporušil sieťku. Železo mám narezané, ešte sa potrebujem pred samotným zváraním zbaviť tej pôvodnej farby. Na to používam takýto kotúč. Tento kotúč odstraňuje v zásade iba farbu, vôbec neodoberá základný materiál, na rozdiel od lamelového kotúča. Lamelový kotúč používam na obrusovanie zvarov. A takýto je výsledok, keď sme odstránili farbu z tohto materiálu. Pomocou uholníka si zarovnám trúbky, aby boli na kraji, aby mi neprečnievali von z jokloviny. Takmer všetky pomocky, ktoré používam pri výrobe, mám z AliExpressu. Linky vám dám do popisu pod video. Pomocou uhlovej brúsky a lamelového kotúča si zbrúsime jednu stranu tých trubiek, ktoré budú slúžiť ako hroty. Jokel si upnem do zveráka, aby sa mi ľahšie zváralo, respektíve spravila príprava pred zváraním. Trúbku mám nastavenú, aby bola kolma na Jokel. Nastavil som to pomocou uholníka, tiež Ali. A takto vyzerá, keď sú všetkých 5 hrotov prizváraní. Hlavné telo je nabodované, musím si ho ešte pozvárať. A potom spravím si k nemu ešte madlo hore. Zváram metódou MAC, to znamená Metal Active Gas, alebo tzv. COčko. Po zváraní si zvary obrúsime ešte tým lamelovým kotúčom a pripravíme na striekanie. Povrch musíme dôkladne odmastiť, ja používam riedidlo C6000, nalejem troška na handru a poriadne to pretrem. Odmastnením alebo týmto pretretím riedidlom sa zbavíte prachu a čiastočne aj nejaké masnoty, napríklad z rúk. Striekať budem sprejom, zase použijeme aplikátor z AliExpressu. Dávam prvý náter základnou farbou a na to budem striekať farbu sprej na disky, na kolesa auta, a kvôli tomu, že táto farba je tvrdšia ako bežné farby. Doba schnutia je zhruba pri oboch sprejoch do nejakých 20 minút. Vrchnú farbu čiernu dávam v 2 nástrekoch. Takže takto vyzerá ten náš výsledný efekt. Už len ísť von a vyskúšať to. Aerifikácia je prezdušnenie trávnika. Jej cieľom je zlepšenie vzdušných pomerov v trávniku, staršom alebo udupanom. Robí sa prepichovaním trávnika hrotmi, buď dutými alebo plnými, a vzniknuté jamy sa potom vyplňajú kremičitým pieskom. Takto upravený trávnik lepšie prijíma vodu, živiny, ale aj vzduch, kvôli ktorému sa to robí. Piesok plní funkciu, že sa zem znovu nezleje a znovu sa to neudupe. Trávnik lepšie potom odnožuje a hlavne
po výdatných dažďoch odvádza vodu do koreňov. Najlepšie sa prepichuje, keď je trávnik mokrý, vtedy to ide ľahšie. Toto je už troška preschnuté, ide mi to ťažšie, ale stále sa to dá. Posúvam sa zhruba každých 10 cm a prepichujem do šachovnici. Takto vyzerá detail. Zem je proste vyhodená, odtiaľ vznikne nám dutá jama, diera, ktorú vyplníme potom kremičitým pieskom. Piesok je najlepšie použiť suchý, nie je troška zmokol, ťažšie sa to potom dostáva do tých dier. Rozhádžeme piesok lopatou a tvrdšou metlou to vmeteme do tých dier. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Ďakujem za pozornosť, ahojte.